Tak my vám prajeme dobré ránko. Aj so zbalenou Martou. A unaveným Jožkom. Není unavený? Pohodinda. Ako? Pohodinda. Pohodinda. No máme tu dokončenú linku. Linku. Aj celý porast. Včera sme stihli zbaliť. A Jožko to sem dokázal zmestiť. Ale tak by som povedal, drevo je všade. S lanovkou ideme sem nejakých 300 metrov, to je, robí hneď vedľajší porast. Tak poďme na to. Pomaličky ho cupí tam hore za Jožkom, ten už autom išiel. Trošku, ale zvládneme. Máme ju zbalenú tak na 80%. Vieš, tá je ešte rozložená. Tento bočný klín sme si nehali len takto. A takisto aj plošinu máme ešte posunutú trošku doprečie, tak nie je úplne založená, jak by mala byť. Ale už sa z toho najhoršieho vonku. A už len pôjdeme s Jožkom pozrieť, kde to postavíme, vlastne odtade to je hranica a sem ideme robiť. Tak my už stojíme. Ešte to budeme musieť trošku prišrobovať. A ja potom pôjdem pozrieť dole, ako pôjde linka. A Jožko ten pôjde asi pre LKTčku. Peši, sám. Medvede naháňať. Slabúčky. Slabúčky si? Neraňajte bol.
Málo spánku. Pozor na zuby, Jožko. Mňa bolia ešte teraz. Čo? Mňa bolia ešte teraz. A jak sa Pepovi musel... Tak ja už v poraste vyrezávam linku. Lanovka je až tam hore. A mne chýba ešte nejakých cca 100 metrov. Potrebujem sa dostať sem na vrch, na tento kopec. Lebo tuto je takto teraz taká jama a celé sa to zvážuje dole. A celý porast ten je značený takto do banánu a má cez 800 metrov. Takže vlastne do polovice to by mal byť niekde, tu sa chcem dostať z vrchu. A potom od spodu tam je luka a na tú luku sa postaví a natiahneme lano sem. Jedno alebo dve, ale asi skôr dve postavenia. Tu budú asi 3 ratam, toto je to dosť široké. No a keďže sme prišli do prebierky, tak ja som na vyskúšanie zobral jednu túto 400-večku, keď to ten Amles pochvaloval, tak idem to skúsiť a už mám za sebou druhú nádržku vyrezanú. A akože môžem vám povedať, tí čo ma poznáte, viete, že s 500 robím najradšej, lebo je tam cítiť ten výkon, ale tu je tiež cítiť výkon. Takéto stromy, keď sa robia, to je radosť. Aj pevnejší sa samozrejme spraví, to ide bez problémov, ale takýchto si akurát vyhráva, to bude. Myslím, že do tohto porastu je to akurát a do tých prebierok je to tiež akurátna pilka. Tak môžeme ísť skúsiť, jak to reže.
No uvidíme. No tedy ju nechám. A keď budem mať vyrezanú linku, uvidíme, jak mi koncový bude vychádzať, na ktorý sa budem kotviť, tak až bude zavádzať, tak ju zbalíme. Tu nám chodí čo spinkávať. Aj chodníčok tu majú. 2 týždne dozadu. Po Veľkej noci to bolo, sa mi zdá, týždeň. Medveďa sme tu stretli 3. Tam pod cestou boli, kúsok sme ich vyplašili akurát a utekali sem. Jak tu ostáva ticho, tak sa aj začínam bať. Tu som zakotvený, akože trafil som sa presne na ten, na ktorý Marek oprel rebrík. Čiže normálne nečakané. A tu máme Martu. Ešte mi tu chýba vyrezať ale 4-5 stromov. Nech máme úplne voľnú linku a dnes už asi nie. Ale pondelok budeme naťahovať lánka. A na pondelok bude tu aj prekvapenie, no tak. Ale nepoviem vám, aké, nechajte sa prekvapiť. Dobrá tma tam je. Uvidíme, koľko medveďov vyplašíme.
to tady. Okruh natiahnutý a môžeme ísť domov. Stačilo na dnes rozkoše. Sviatok práce sme si užili a Jožko môže ísť do nás spánkový deficit. Tak my sa s vami lúčime a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.